neviem, čo povedať, okrem toho, že za posledné obdobie, hlavne po konci kariéry, som si uvedomil, čo tá novinárska práca obnáša a o to väčší rešpekt mám voči vám všetkým a o to viac si dokážem ceniť kvalitnú novinársku prácu. Takže z mojej strany naozaj úprimne len ďakujem a pokračujte v tom dobrom.